Podľa Bikoto skutočné bohatstvo nepramení z materiálnych úspechov, ale z rovnováhy tela, mysle a vedomia. Svet často vedie k presvedčeniu, že naplnenie spočíva v hromadení, no pravá hojnosť sa nachádza v jednoduchosti, v zdraví, vďačnosti a tichu, ktoré nesie pokoj. Bikoto hovorí, že zdravie je základom, na ktorom spočíva celá existencia. Telo, ktoré je v starostlivosti vedomia, sa stáva chrámom, v ktorom môže prebývať harmónia. Rovnováha medzi pohybom, výživou a oddychom nie je len fyzickou potrebou, ale prejavom úcty k vlastnému bytiu. No ani dokonalé zdravie neprináša naplnenie, ak vnútri vládne nepokoj. Podľa Bikoto pravý pokoj nie je výsledkom vonkajších okolností, ale stavom mysle, ktorá prijíma plynutie života. Každý okamih nesie krásu, ktorá sa odkrýva len tomu, kto nehľadá naplnenie vo včerajšku, ani v zajtrajšku, ale v tichu prítomnosti. Bikoto vedie k poznaniu, že túžba po hromadení vytvára ilúziu nedostatku. Tam, kde vedomie prestane merať hodnotu životom vecí, objavuje, že pravé naplnenie spočíva v kvalite prežívania. Jednoduchosť a súlad s vlastnou podstatou sú cestou, na ktorej sa všetko deje prirodzene, bez tlaku a strachu zo straty. Podľa Bikoto tí, ktorí si vážia prítomnosť, nachádzajú pravé bohatstvo. Zdravie je dar, pokoj v duši je svetlom a materiálne statky sú len nástrojom, nie cieľom. Vedomie, ktoré si dovolí žiť vďačne, rozpoznáva, že všetko potrebné už má. Tam, kde sa končí pripútanosť k vonkajšiemu svetu, začína priestor pre harmóniu, ktorá nemizne, ale vždy bola prítomná.